celé urobilo znovu. Celé video. Dobre, budeme mať nové video, nevadí. Sorry, že chvíľku sme hrali mimo kamery, ale to bolo 10 sekúnd. Našiel som ďalšiu jaskyňu. Na čo nie je jaskyňa? Musíme byť takaj. Aj v telke rozhovoria o jaskyniach. Taká jaskyňa Rostamaru, či čo? Rozkamaru. Z góry mi to nepoviem. Biggies. Obratek. Lala, posíchej čaro. A podívej, netopír už drží. No tu je veľa ironu. A ja som našiel 2 irony. A ja aj 5. Ja 4 už. 5. Koľko je jaskyňa ironu. Ja tu vidím všade. Ja tu vidím iron. Deti, viete, ja som najlepší miner. Mňa musí chovať, Jano je tiež dobrý. On bol druhý najlepší, on získal druhé miesto. To je moje, nečorkaj mi. Au, ja ťa killujem. Do keklu. Voda, bad water. Radšej nič nerob. Idem tam dozadu. Ospravedlňujem sa za moju sestru, hej. Máš dať sestra. Je to. Meno. Lebo nechcem, aby to počuť. OK, deti si. Uhlie. Idem na druhú stranu. Ne, buďme pri sebe. Ne, zás okolo mňa obletujú XP, nevá. Mopama, Gangnam Style. Ja ťa nevidím. Pokiaľ počujete taký gormitý, obľúbená rozprávočka pre malých detí. Ja som, tu je oný. Batman. Rovno 2. Poďme hore, už ne? Už sme to tu vylúpili. OK, je to dobre. Hore sa... Tá je moja. Dokonca 2. Moja hepa. Dokonca 3 slepky. Ale ja si jednu okočím. A to ja. Že ma bude mať... A pozri, slepička. Poď. Slepička ráno. Ju hypnotizujeme. Na čo si jej dával? No, bude za mňou chodiť, poď. Vidíš, Jano, máme spoluobčana. Ne, to je spoluobčan. To je naša minerská. OK. Slepička. Už to má 2. Ešte prasa. Ale to bude ťažké držať. Ono, kočino. Nebudem kočino. Tam je pig. Ty budeš mať pig a ja budem mať toto. Ne, ja si ho killnem. Koho? Ga. Či? Marko, to nedelej. Pôjde na teba. Beriem svojky krumpáč. Kde si? Miner. Skapala. Tá zmizla. Ale ty si ju killol? Super, Alexko, na čo si jej dával jesť? Už to bolo. Hento je pekný výhľad. OK, ja tu nájdem pár stone sandu. To je čo stone sand? To je kamenný piesok, Janko. Jaj. Ja som videl trošku po anglicky. Si môžeme spraviť domček. Ja ťa neviem. A ďalšie. A vidím ťa. Jano, našli sme asi ďalšie. Ideme vykradnúť, čakajte na mňa, prosím. Nie, to je to isté. Pardon. What? Obyvateľi ale ospravedlňujú. Poďme už preč z tohto miesta, alebo ešte toto a poďme preč. Za mňou. No ty za mňou, ja nechcem tam hore. Poď do mňa preč. Nehýbej sa. Nehýbej. Ne, počkaj, ja som nekúkal. Deti, ktoré pozerajú, ale sa nech povedia I don't like. Našiel som zajatca, idem si ho odfotiť. Aké to bola irónia? Kde je ten on mi zdrhá. Kde si, Jano? Tu on mi zdrhá. Kde si?
Tuto naháňam Bonnieho. Kde? Tu ale nechce zastaviť. Nie, lebo naháňam Bonnieho a už sa mi stratil. O, vidím ho. Vidím ťa. Vidím Skočil Bonnieho. som ďalší Super Matrix. A máme to, ej. Máme už 5 minút. Máme screenshot. OK, ideme si postaviť dom na púšti. Na púšti nepomenáš nejaké lepšie miesto. Poďme sem do tejto jaskyne. Kde? Kde si? Tu som. Ty si? Oda mňou. Sem. Kde som ja? Sem. Ja som zablúdil. Tu je pekne. Poď sem, fakt ďalej. Dobre, ale našiel som Nenašiel, neverím. Áno, cesta za diamantom sa to bude volať. To bude ľahké. A na budúce možno vám zahráme, keď už toto zmizne nám vadí. Nechceme natáčať. jeden diamant. Ti nestačí. Ti nestačí. Navrhli sme, vymysleli sme to spolu. Čo Peter z iPhone? Čo už, obidve slepičky sú slepé. Jaskyňu podza mňa. Obidve sú slepé, máš smolu. Vieš, že emeraldy sa v Minecrafte dajú jesť? Nie. Obidve sú slepé, vážne? Áno. Nejsú. Dobre, to sú. Tak týmto by sme asi našu kapitolu ukončili. Alebo ne... Alex. Ticho! Ticho, dievčatko, ktoré hovorí. Ani už okolo. Neviem tam skočiť. A som tu. Au, nekiluj ma. Ok, už poďme hľadať nejaké miesto na dom. Poď za mňou. Už som ho našiel. Hen tam je pekne, poďme sem. Batman. Kašli na ňo. Ale fakt to je pekne, že? To čo išlo? Ty si na čo strieľal? Punch. Ideme ich pančovať. Alex, urob nožnice za zovca. A ja chcem ísť na ďalšia jaskyňa. Dobrý cieľ. Ale toto bude dobrý let's play. Až na to, že nepostupujeme mali, lebo robíme si povadiny. Na budúce urobíme lepší. Teda taký, aký by mal byť. Počkaj, ja tu killujem krávu najprv. No a čo, mňa huby nezaujímajú. Ale fajn, poďme si už postavať dom. Ja som sa strašil. Ja ťa vidím. Energie lesa. Energie neviem čoho. Ani ju nechcem. Ja už ťa nevidím. Á, si podo mnou. Áno, hra. Čus, Alexko. Čus, Alex. Išiel som ku tebe, sme susedia. Kopem ti cestu, oka? Nekopeš. Peter z iPhone. Kopem, tak čo chceš? Opa má Gangnam Style. Ne. Peter z iPhone. Chod na bok. Dobre, tak už je to jedno. Poďme si postavať niekde dom. Tuto je pekná lučka, poďme sem. Aj ovce sú tu. No veď sem, tuto medzi tie dva stromy. Sem. Tu je ovečka. Ideme playing crafting to the